Sme na akcii 5 minút pre zdravie, ktorú organizuje spolok medikov. Moja otázka znie, prečo ste dnes tu a čo chcete ľuďom povedať? Keď človek je osobne konfrontovaný s niečím, ako napríklad v mojom prípade aj s rakovinou hrubého čreva a konečníka, tak človek si položí veľa otázok, hľadá na ne odpovede a jednou z nich bolo aj to, čo urobiť preto, aby napríklad aj ďalšie rodiny a ďalší ľudia nezažívali to, čo sme zažívali u nás v rodine, keď môj otec ochorel na rakovinu hrubého čreva a konečníka. Môj otec mi tedy raz povedal, že synu, máš na to, ľudia ti veria a ak máš šancu robiť čokoľvek preto, aby v ďalších rodinách nezažívali rovnaké peklo, urob to. Takže v podstate chodíme, vysvetľujeme ľuďom s touto maketou nafúkovacieho hrubého čreva, snažíme sa ľuďom vysvetliť, ako sa brániť proti tomuto ochoreniu, čo všetko môžeme urobiť. Učíme ich, že existujú nejaké malé, nenápadné, primitívne testy, ktoré si môžu doma v súkromí urobiť, aby mohli odhaliť napríklad skryté krvácanie v stolici, ktoré nejakým spôsobom predznamenáva a môže pomôcť tomu, aby sme neochoreli práve na tento druh rakoviny. A práve u mužov je to tak trošku problém, pretože najčastejšie rakovina hrubého čreva a konečníka postihuje práve mužov. A muži sú práve taká tá lenivá skupina ľudí, ktorá nejako dobrovoľne nepôjde vyhľadávať lekára, keď nič necíti, keď ich nič nebolí. A to je práve tá najväčšia chyba. A preto učím aj mladých ľudí, ktorí chodia na návštevu do nášho hrubého čreva, ktorých sa možno bytostne priamo netýka práve toto ochorenie, že práve naopak mali by vydierať svojich rodičov, svojich otcov, že keď už nie kvôli sebe, tak kvôli svojim deťom a kvôli svojim vnúčatám by niečo pre to svoje zdravie mali urobiť. A napríklad absolvovať a vyskúšať si takýto test na skryté krvácanie a možno zachránia tú rodinu pred ďalšou tragédiou.